priestoroch materského centra Včielka v Považskej Bystrici sa uskutočnila beseda o očkovaní. Hlavným prednášajúcim bol tvorca stránky Sloboda v očkovaní inžinier Marian Filo. Na programe besedy nebol len účel očkovania a voľná diskusia, ale aj sloboda, zodpovednosť a právna úprava povinného očkovania. Cieľ je taký, aby rodičia alebo aj ľudia sami za seba, aj keď nemajú deti, pokiaľ možno čo najviac prevzali zodpovednosť za svoje zdravie sami na seba a aby nenechávali, nespoliehali sa vlastne vo všetkom na lekárov, čo je tak trošku, dá sa povedať, že ako keby alibizmus, že nechám všetko na nich a tak, ale lekári, aj keby robili všetko možné, čo je v ich sílach, tak nemajú šancu ovplyvniť náš život. V dnešnej dobe sú ľudia málo informovaní o očkovacích látkach a o ďalších poznatkoch, ktoré by mali vedieť pri slobodnom rozhodovaní. Preto by si nemali všímať iba pozitívne informácie z letákov a iných reklám, ale počúvať aj negatíva. Čo môže všetko spôsobiť tá ktorá vakcína, za akých okolností a pre koho nie je určená, lebo by pre neho bola väčším rizikom než prínosom. Je ale dôležité, aby sme si zapamätali, že očkovanie je na Slovensku povinné podľa zákona. Rodičom, ktorí sa s dieťaťom nedostavia na povinné očkovanie, hrozí pokuta až do 330 €. Pediatri by mali pred každým očkovaním informovať rodičov o tom, pred akou infekciou je dieťa očkovaním chránené, informujú o nežiaducich a vedľajších účinkoch konkrétnej vakcíny. O každom tom jednom očkovaní môžem povedať, že sú ľudia, pre ktorých by možno stálo za to a sú ľudia, pre ktorých je väčším rizikom než prínosom. Nevidím ani jedno také, ktoré by bolo vždy dobré pre všetkých bez výnimky. Je to také plošné očkovanie, ako keby vychádzalo z nejakého predpokladu, že všetci sú rovnakí, všetci žijú v rovnakých podmienkach, majú rovnako nastavenú imunitu, a niečo ako strojová výroba, že v určitom čase doplníme do nejakého auta určitú súčiastku a funguje to pekne mechanisticky, no ale v skutočnosti to tak nie je. Na Slovensku sa povinné očkovanie vykonáva od 50. rokov minulého storočia. Vďaka tomu sa u nás nevyskytujú mnohé ochorenia, ako je obrna alebo tetanus a situácia je dlhodobo priaznivá. Ivana Haviarová, televízia Považie.